určite viete, že prestávky na EUB vedia byť aj nudné. Ale dneska je to trošku inak. Máme tu akciu z Jokerit Petržalka, hokejbalový tým, takže poďte sa pozrieť. Môžeš prísť na zápas Jokerit Petržalka, ako vidíš. Chceli som vás pozvať v sobotu o 13:00 v areále Tematínskej škole na zápas Jokerit Petržalka. Vítam Martin, ktorý je pod zaštitou Ekonomickej univerzity. Vidíme sa tam. Čaute. Nachádzame sa momentálne na zastávke Technopol. Srdečne vás pozývame na zápas s Martinom, príďte nás pozbudiť, budeme to potrebovať. Tak prídete v sobotu na zápas, tak sa môžete zoznámiť s našim maskotom.